Severní Korea. Zdravíme. Kim Jong-un si moje životné šťastie. Varia ľudia vajcia lúhované v moči malých chlapcov. Aha, to je hezké. Chlapci tam mávajú sexuálny styk s oslami. Tak začal tú oslicu prstovať. Je to slané, ale tak príjemne. Zomrel nám tam člen expedície. Co bylo vlastně nejtěžší na tom výstupu na Kilimanjaro za 24 hodin? Neboli sme tam úplne legálne. Ja tu mám aj žurnalistický pas falošný. No, 5 miliónov šítskych moslimov sa skalpuje mačetami. Odjebať, prebať, najebať, zjebať. Mám v prdeli jazyk. Kuci, kdo je pod židlí, nebo? Jaký je Wim Hof ve skutečnosti člověk? Nabrusia si mačety a začnú sa s mačetami a sú kompletne zakrvavení. Extrémne hlboké rany. A toto robia aj 5-ročné deti. Do toho mesta prišli ozbrojení rebeli. A teraz my dva sme tam prišli. Jsme tady. Jaká je podle tebe nejnebezpečnější krajina? Najhorší moment môjho života. Autobusy majú rozstrielané čelné sklá od guliek. Tak ho strelil do hlavy, všade bol mozog, dali von telo a išlo sa ďalej v skrvavenom aute.